No, tuto v safari v Južnej Afrike. No tam sme videli pštrosa, ale tu je znova ešte jeden. Ideme k nemu. Pštros môj. Ahoj, Huňo. Ahoj. Pozrite sa tu nejaké. Čau. Ahoj. Či ty kokos? Ty si feši. Hlavu strkať cez pod. Se kyllä neuvonnassa. Au, ne boli 10 minút. Čukovo to drievo. No, pštrosa sme videli, tam bol ešte jeden. Čau, pštros. Takže, prvé zviera dnešného videu bol štros. Sedíš? A zozadu má niečo biele. Luky, sedíš? Aha. No, počkaj. Luky, prestaň. Ale ja som, tu je nejaká mapa, kde sú zvieratá. Ne? Nemôžeš mi povedať, keď sa rozbieham one. Zatiaľ nevidíme žiadne zviera. A tam všade vidíme nejaký strom, ktorý veduje schody. Tam by sa podľa mňa dá nejako pozrieť, ale ja som si istý. Tam sú zebry. Kde? Pri... Tady pôjdeme, ale ideme najprv dopredu. Tam sú zebry, ale tam iba pôjdeme, takže tu máme znova pštrosa, tu je nejakej inej farby. To patrí k tomu tiež výbehu pštrosovi. Počujeme nejaké škvrtkotanie. Ešte tam je diera v plote, ľudia. Tam je diera v plote, takže tady môže ujsť ten pštros, aby tu nebol držaný. Dobre, to sú nejaké šutere. No a čo sa nachádza tuto? Toto je asi nejaký výbeh, v ktorom sa to nejako ťažšie vidí to zviera, podľa mňa. Ale Video si nemal robiť, menej. No, také kratšie. Kratší, pár. no. Dostala potom na to. Takže v tomto výbehu zatiaľ nič také nebolo, ani vôbec nič vlastne, teda iba tam tie pštrosy a zebry, ale k tým ešte pôjdeme. Tuto ideme do Park Dinosaura, ktorý znovu vám zoomnem. Sorry, mega sa tu trasie, ľudia. Zastavili sme, bo tu sa ideme pozrieť, čo je v týchto výbehoch. V tomto ja nevidím nič. Ak som niečo prehľadol, tak určite napíšte do komentu. Niečo som počul ináč, niečo som počul. Tuto, dobre. A v tomto už vyzerá viac, že v tom niečo bude. No, ale tu ideme do Park Dinosaura. Takže ideme tam. Aha, tak to je iba tuto takto, takže to nemôže byť nejaké zviera. Ale tu by malo byť niečo spojené s dinosaurami. To v Južnej Afrike.
že leteli sme sem o 1 ráno do 10 ráno. A nešto je bilo. Ešte loď nás sem zobrala. Tento ostrov. Dosť veľa cestovania, ty kokos. Do Južnej Afriky. No a tam vidíme dinosaura, to je iba taký nejaký model, určite to nie je reálne. Nemusíte sa báť. Idem sa tam pozrieť. Tak aj my len ideme fotku. No. Tu je ten dinosaurus. To je ten dinosaurus. Zdravím. Spánok vyhynulý. No a my ideme sa naspäť po týchto šutroch. To je more. To sa dá ísť tu. Neviem, čo to je. A viete čo, ľudia? My teraz sa tam ideme pozrieť. Sem. Aha, tu nič je nie tak, nič. OK. To sme si mohli ísť tam nepomôcť. No a vydám ešte jedno.